kameru. Prvýkrát som si dal dnes okuliare. Mám tremu, je to prvýkrát, čo takto stojím a gratulujem, vieš, tak najlepšie do piče. Dobre, ideme človeku. Raz som mal po dlhej dobe smotanú s grakom, mal som aj banán. Dončo, popíš ten tvar toho ľadovca. Vyzerá to všelijako, aj točivý moment to vie dať. Smeč zasiahol nášho Mohikána. Pozri, ako záchod tu má, ty kokot. Pozri sa, kto je. Aha. Domčo. Mám najväčší výboj, ktorý nebol ocenený. Nespravodlivo. Nejaké cičky idú. Ozovka, záber na cičky. Záber na cičky, nič. Blízko, nič moc. Ďalky vyzerá lepší.